Ľudia považujú za dobré mať tú zbraň doma, aby sa mohli obrániť. A vieš, že taká zbraň mu pomohla k takéto ochrane, ako napríklad človek v lese, človek doma, keď žije v nejakej nebezpečnej zóne? Ktorý si iba aj zbrojný preukaz, dostane tú zbraň a ide rovno do lesa. Zbrane by mali byť legálne držané na základe toho predpokladu, že ak človek niečo chce, tak ten človek si to zadová. Sa dostane do stresovej situácie, ktorý koná afektívne. A keď si jednoducho porovnáme napríklad tú extrémnu situáciu, keď muž chce napadnúť svoju ženu a vlastne nebude môcť mať doma legálny zbraň, tak ho zoberie nožík, on ju dobodá, jemu je to jedno. Môžem použiť zbraň reálnu ešte inak, ako tým, že ju niekomu ukážem a stále ho odstraší? Dobre, tak ja vám ďakujem za debatu. Pokúsim sa vám teraz dať nejaký feedback, ktorý ukáže, kto túto debatu vyhral, a pokúsim sa zároveň do toho zahrnúť nejaké odporúčania, čo do budúcna zlepšiť, ako sa stať lepšími debatérmi a tak ďalej. Veľmi často narážam na otázku, či je to debatovanie, nie je to až také rozšírené. Tak jednoducho existuje nejaký problém, nejaká otázka, čo sa rieši v spoločnosti, a to je možno tou tézou. Debata je vlastne organizovaná hádka. Keby nie je to krčmová hádka, nie je to hádka medzi rodičmi, je to formálna hádka. Jednoducho má to svoje pravidlá, má to svoj čas, má to svoje témy, o ktorých sa bavíme, z ktorých nemôžete výsť. Debatujeme na pripravované a nepripravované tézy. Pripravované tézy sú tézy, ktoré sa dozvieme asi tak mesiac pred začaním regionálky. A ten mesiac nám je poskytnutý preto, pretože tieto tézy sú častokrát dosť náročné a človek si musí k tomu vyhľadať nejaké informácie, pretože sú často nejaké ekonomické alebo politické a bežný človek o tom nemá takýto prehľad. A improvizované tézy sú tézy, ktoré nám zadajú hodinu pred debatou a musíme využiť iba svoje znalosti a svoje schopnosti a dostatočne sa za taký rýchly čas pripraviť na debatu. Vlastne debata prebieha tak, že dva týmy, súhlasný a nesúhlasný, pozostávajúci z troch rečníkov, ktorý každý má svoju vlastnú úlohu. Prvý rečník prináša primárne teda líniu toho týmu daného, druhý rečník už sa snaží aj nejako reagovať a úlohou tretieho je vlastne to tak zhrnúť, porovnať možno tie hodnoty, ktoré sa priniesli a poukázať, prečo ich tým vyhral debatu. Tak niekedy sa stáva, keď sa pozriem prvýkrát na debatu, že pozícia, ktorú mám obhajovať, nie je úplne podľa môjho prvotného názoru, ale častokrát tie tézy sú položené tak, že nie sú úplne nejaké priamočiare, ale stále sú tam veci pre a proti. A práve to, ak nie som prvotne rozhodnutá pre nejakú tézu, tak ma to viac nutí zamyslieť sa na tú druhú pozíciu a pomáha mi to uvedomiť si, že veci sú aj úplne inak, ako si myslím, a vedie ma to viac k kritickému mysleniu. Myslím si, že debatovanie je určite hlavne zábavou, ktorej prináša skvelé benefity alebo zručnosti, ktoré sa môžeme počas toho naučiť. A či už je to spolupráca v týme, komunikačné zručnosti, nebáť sa otvorene rozprávať pred publikom, učiť sa argumentovať, aj nachádzať kompromisy, porovnávať hodnoty. Určite toto sa využije v živote debatéra a ďalej. Slovenská debatná asociácia je asociácia, ktorá združuje 30 klubov založených na stredných školách, takisto 4 kluby na vysokých školách po celom Slovensku, prakticky od Bratislavy až po Humenné, pričom sa venujeme práve tým základu doškolákom a stredoškolákom, aby mohli rozvíjať sa a potom v tých svojom živote byť trochu efektívnejší a úspešnejší. Už som vysokoškolák, no 4 roky som debatoval na strednej, no a ma to tak chytilo a myslím si, že tá asociácia potrebuje ešte podporu, lebo celé to funguje na dobrovoľnej báze, čiže keď už sa niekto staral o nás a nám rozhodoval 4 roky, tak to treba tým ľuďom zase vrátiť, tak teraz chodím rozhodovať. Pri rozhodovaní ide hlavne o to zhodnotiť kvalitu toho argumentu, že možno v bežnej reči používame len také tvrdenia, niečo je také, niečo je hen také, a ten debatér musí byť schopný to podložiť nejakými dôkazmi, nejakou analýzou. Ja si myslím, že ten prínos tej debaty pre mňa bol v dvoch základných rovinách. Okrem explicitných retorických schopností, ten človek dostane istú dávku toho kritického myslenia, analýzy, všeobecný rozhľad, a v neposlednom rade kvôli tomu, že tu funguje anglický program, aj tá jazyková vybavenosť ide hore. A v druhom rade si myslím, že práve, že som bol nútený sa zamýšľať nad aktuálnymi problémami alebo aj nad časovými problémami, ktoré v spoločnosti máme, tak si myslím, že som mňa stal aj zodpovednejší občan a viacej sa zamýšľam nad svojimi činmi, či už v tom občianskom smere alebo aj v bežnom živote.
Slovenská debatná liga funguje na forme regionálnych turnajov. To znamená, že máme Slovensko rozdelené na dva regióny, kde sa stretávajú školy a medzi sebou súťažia. To vyvrcholenie už tradične, už teda tretí rok, sa koná v Národnej rade Slovenskej republiky. Takže a je to také akože tak, taký ceremoniál, všetci sa oblečú do oblekov, vyskúšajú si to, sadnú si za tie lavice. A ja aj z osobnej skúsenosti môžem povedať, že to je veľký zážitok, keď tá finálová debata, už tá, ktorá má byť najlepšia, sa prevedie práve v tej Národnej rade za tým pultom, s tým mikrofónom a celá tá sála tam je a je tam výborná atmosféra. Tak si myslím, že je to pekné ukončenie celého toho turnaja a všetci sa na to veľmi tešia. Prvou rečníčkou bude Jana Babicová, druhý rečník bude Jakub Doležal a tretia bude Simona Masicová. Naopak, z nesúhlasnej strany bude túto tézu obhajovať tým Sučan 1, ktorý je z bilingválneho gymnázia Milana Hoču v Sučanov, kde bude prvý rečník Jaroslav Lajtman, druhý rečník Matej Kohár a tretia rečníčka bude Veronika Jelovcová. Celý ten debatný program aj teda už táto finálová debata, hlavne tým, že sa zvyšuje teda nejaké nároky na vás, sú skvelou príležitosťou vyskúšať si zvládať takéto stresové situácie. To publikum vás skladá väčšiu tú dôveru, že prinesiete čo najlepší výkon a preto je ten tlak oveľa vyšší ako niekde v triede, kde sa na vás pozerajú traja rozhodcovia. Už len ten prvotný pocit sa nejak nestrápniť bol veľmi dôležitý pre mňa. Ale mne sa celkovo tá debata páčila a myslím, že sme tam podali dobré výkony aj jeden aj druhý tým, takže som spokojná v konečnom dôsledku. A ako? No ja mám pocit, že debata bola vyrovnaná a bola asi najlepšia v mojom živote, keďže bola na tej najvyššej úrovni, čo sa dá v slovenskej debatnej lige dosiahnuť a zmiešané mám pocity. Ja si nedovolím povedať, ktorý tým bol lepší alebo ktorý tým vyhral, ale tak verím, že vyhráme a je to taká nádej, že ten pohár putovný pôjde aj na našu školu, aj ku mne domov. Dámy a páni, milí debatéri, musím povedať, že bolo to veľmi dobre, bolo to určite nad bežnú úroveň slovenského parlamentu. Možno, že v konečnom dôsledku aj takéto udalosti pomôžu k tomu, aby aj úroveň slovenského parlamentarizmu trochu stúpla, napríklad tým, že budeme mať celkom dobrý príklad, ako sa dá diskutovať, napríklad, že sa používajú argumenty, to je vec, ktorá tiež by mohla byť častejšie, alebo že sa diskutuje kultivovanie. No, máme sa čo učiť. Tak to by som to uzavrel. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli. Víťazom 12. ročníka Slovenskej debatnej ligy sa stáva tým Sučan 1.